No lebo Češi napríklad už urobili teda výrazný krok dopredu, sem tam si už aj zahrešia v tom filme. No, tak áno. U nás je to stále pri veľkej prestrelke, takže do čerta. Do šľaka. Do šľaka. Ale do pukľa je novinka. Ktorý gangster pri prestrelke povie do šľaka? Do šľaka. Chvala Bohu, minulo ma to. Ja ti presne poviem, koľko je výrazov. Je do čerta, do šľaka. Bodajťa. Do pekla. Do pekla. A do potom frasa. Je jeden, čo je najvulgárnejší, ktorý my vlastne môžeme použiť do 22. To je dorti. Hej? Aha. Už vulgárnejšie nemôže. A ďalej sa už nejde, čo? Tak. My sme takí prúderní, ale nie. Ide. Češi bežne používajú slovenské vulgárne slova, ktoré u nich je to milé. Nechcem to povedať po slovensku, ale to, čo u nás je absolútne nepriateľné, tak oni to považujú, že to je vlastne milé. A Poliaci týmto slovíčkom vykrývajú polovičku svojej slovnej zásoby. A keď je niekde, prepáčte, zaviera, my povieme zlá žena. No tak to sa nedá. Tento výraz je povolený po 22., ale oni niekedy ešte nevedia, ak ten film zaradia, tak hovoria, radšej nenahrávajte. A takže ja niekedy, keď režirujem thriller a ja mám alergiu na do čerta, do šľaka, nemám rád. Do pekla. Aj ja. A raz mi vrátili film, že 74 krát bolo do ti. Tak hovorím, dobre, tak ja tam dám 20 krát do čerta, 2 krát do šľaka. No. Ja to ste boli vy? Ja chcem veľmi krásne poďakovať za 2,5 chlapa. Ja to v češtine nemôžem pozerať, ja to v češtine naozaj vylučujem. Kačer, nech ide tam, kde bol v rámci filmu, ale váš dubbing ma dojíma. Som veľmi vďačný, že vás máme. Ďakujem. Je to naozaj. Ďakujem. Stanko, ešte mňa zaujíma.